Vážení páni, vážené dámy, jeho excelencia prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský a premiér Slovenskej republiky Volodymyr Zelenský. Prejav Volodymyra Zelenského. Dobrý deň, ďakujem. Vážený pán premiér, ďakujem za túto návštevu. Vážení žurnalisti, dnes je na Ukrajine premiér Slovenskej republiky. Dnes sme mali spoločnú diskusiu a je dôležité, že máme tento dialog a budeme v ňom pokračovať. Určite v ňom budeme pokračovať. Pán premiér Slovenska tu nie je v Užhorode prvýkrát, ale je to naše také prvé stretnutie tu. Musíme udržiavať pragmatický charakter našej práce. Je veľmi dôležité, aby sme dnes pokračovali práci na úrovni ministrov, na úrovni našich inštitúcií a nie len na úrovni lídrov. Okrem iného sme sa dohodli, že budeme mať aj stretnutie medzivládnej komisie. Taktiež sme si prediskutovali niektoré dôležité témy, to, čo je dôležité pre Ukrajinu, to, čo je dôležité pre Slovensko. Informoval som taktiež o našej diskusii s prezidentom Trumpom, o diskusii v koalícii ochotných o bezpečnosti Ukrajiny. A ruská agresia a snaha destabilizovať život vplýva aj na iné krajiny. A na Ukrajine sa to stále nekončí. Musíme urobiť všetko možné, aby sa neopakovali negatívne stránky histórie. Ani pre Ukrajinu, ani pre Slovensko, ani pre iné krajiny Strednej Európy. Premiér mi povedal o svojich kontaktoch v Číne. Videli sme, kto tam bol a kto čo hovoril, ako sa správali. Ale je dôležité, aby Putin nechápal takúto svoju návštevu ako odpustku. Mier nemá žiadne alternatívy. My vystupujeme za mier a musí sa táto vojna ukončiť. Musí to urobiť Rusko ako jediný subjekt, ktorý túto vojnu začal a bohužiaľ ju aj predĺžuje. My na Ukrajine chceme mier. Počítame s podporou našich mierových úsilí. Robert ma presvedčil, že Slovensko bude s nami aj s inými partnermi pracovať s cieľom dosiahnutia mier. Rozprávali sme sa aj o perspektívach garancií mieru pre Ukrajinu. Som rád, že Slovensko je otvorené pre našu diskusiu a väčšina Európy už dala takéto záruky. Pracujeme s našimi partnermi a myslíme si, že bolo by správne, aby Slovensko tiež bolo súčasťou tohto nového bezpečnostného systému. Ceníme si aj to, že Slovensko je pripravené pracovať s nami vo formáte koalície ukrytov. Ďakujeme veľmi pekne aj za podporu a to sa hlavne týka škôl na Ukrajine a škôlok. Budeme tiež vďační za túto podporu. Je dôležité, aby naši ministri zabezpečovali náležité výsledky. Je skvelé, že máme takéto stretnutie a takúto možnosť prediskutovať rôzne otázky, medzinárodné otázky a počujeme aj zo Spojených štátov, aký názor má prezident Trump na otázku energetickej nezávislosti Európy. Treba na toto reagovať, dať odpoveď a to záleží od každého v Európe. Ruská ropa, ruský plyn nemajú žiadnu budúcnosť. A keď aj Amerika bude naďalej takto rozhodná a bude cítiť zmenu situácie, tak toto bude faktor, ktorý bude garantovať to, že Rusko bojovať nebude. Rád by som poznamenal aj to, že Slovensko podporuje Ukrajinu v smere do Európskej únie. Ďakujeme za túto podporu. Je to pre nás veľmi dôležité. Momentálne prebiehajú diskusie o klastroch a berieme do úvahy vstup do EÚ ako súčasť bezpečnostných záruk pre nás a pozitívne to vnímajú aj európske inštitúcie, európske hlavné mestá a taktiež aj vo Washingtone nás v tomto podporujú. To je veľmi dôležité. A taktiež ďakujem pánovi premiérovi za to, že podporujete vstup Ukrajiny do EÚ. Taktiež vidíme, že Ukrajina a Moldavsko by mali sa naďalej pohybovať smerom do Európskej únie. Taktiež dvojstranná spolupráca v ekonomickej a infraštruktúrnej oblasti tu v našom regióne by mala zosilňovať naše národy, naše krajiny. A dnes ministri otvorili otázky medzi hraničného pohybu, taktiež rozšírenie kapacít na hraniciach a rozširujeme taktiež aj našu kapacitu na energetickej sily. A čo týka sa to aj dodávok elektriny na Ukrajinu pre našich ľudí v podmienkach ruských útokov, raketových útokov a dronových útokov. Taktiež sa hovorí aj o export našich zdrojov na Slovensko a do tretích krajín. A čím viacej budeme spolupracovať navzájom, tak tým lepšie pre celú Európu. A som si istý, že toto platí
a sme pripravení zabezpečiť aj energetickú stabilitu pre Slovensko, aj pre iných partnerov a chceme mať spoločné projekty. Máme jediný princíp. Nie ruským energetickým zdrojom. A ešte jedna vec. Dnes dosiahli sme značný výsledok ukrajinských železničiarov. Máme nové koleje európskej siete, ktoré spája Užhorod s Bratislavou, Košicami, Budapešťou, Viedňou. A to je len jeden z prvých našich krokov v rámci integrácie ukrajinskej železnice do európskej siete. Ďakujem všetkým, ktorí pracovali na týmto výsledkom a týmto projektom. Je to spoločný projekt s Európskou úniou a pred nami sú tisícky podobných projektov. Ukrajina bude určite súčasťou Európskej únie. Ďakujem ešte raz, pán premiér. Slava Ukrajine. Zajava premiér-ministra Prejava premiéra Slovenska Roberta Fica. Vážený pán prezident, vážené dámy a páni, chcem vám poďakovať za pozvanie na toto stretnutie v Užhorode. Chcem potvrdiť, že som bol pripravený zúčastniť sa aj samitu susedov, ktorý bol plánovaný a chcel som využiť príležitosť na výmenu názorov. Vážený pán prezident, dvakrát som to dnes povedal, poviem to aj tretíkrát. Prvýkrát som to povedal na našom stretnutí medzi štyrmi očami a potom druhýkrát počas pracovného obeda. Slovensko-ukrajinské a ukrajinsko-slovenské vzťahy sú dobrým príkladom toho, ako môžu niekedy rozdielne politické názory prekryť podstatu spolupráce. Pretože ak sa pozrieme na pragmatickú, racionálnu spoluprácu Ukrajiny a Slovenska, je tam veľa pozitívnych vecí. Ale samozrejme, ak sa objavia rozdielne politické názory, tie sú často podstatne atraktívnejšie pre mediálny priestor a prekryjú to, o čom sme dnes hlavne spoločne hovorili. Preto, vážený pán prezident, veľmi vítam, že sme mali možnosť hovoriť osobne na štyri oči a potom aj v pléne a mohli sme si niektoré veci buď vysvetliť, alebo sme mohli na niektorých svojich pozíciách zotrvávať. Musím potvrdiť, dámy a páni, že na niektoré témy máme rozdielne názory. Ale o tom je svet. O tom je svet. A pánovi prezidentovi som povedal, že som bol prvýkrát zvolený do parlamentu v roku 1992. Odvtedy sa môj politický život vyvíjal k suverénnym postojom, k suverénnej zahraničnej politike. Preto verím, že tak, ako ja rešpektujem a počúvam pána prezidenta, že aj pán prezident rešpektuje a počúva mňa. Čo považujem dnes za dôležité povedať po našich rokovaniach? Vážený pán prezident, možno to niekedy tak nevyzerá na základe mediálnych správ a hodnotenia politických vyhlásení. Ako predseda vlády Slovenskej republiky si želám dobré susedské a priateľské vzťahy s Ukrajinou. Vzťahy veľmi kvalitné. Chcem poďakovať vašej vláde a vašej administratíve za starostlivosť o slovenskú národnú menšinu, ktorá potvrdzuje, že všetky jej práva a postavenie zodpovedá medzinárodným štandardom. Želám si nielen dobré vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou, vážený pán prezident, ale želám vám aj dobrý, spravodlivý mier. Želám vám, aby čo najrýchlejšie ste našli riešenie, pokiaľ je bezpečnostné záruky. V tomto Slovenská republika ako malá krajina nevie zohrať rozhodujúcu úlohu, ale podporujeme všetky iniciatívy, ktoré smerujú k prímeriu, všetky iniciatívy, ktoré vedú k mieru. Aj preto mohol som mať výhrady, vážený pán prezident, ale súhlasil som aj s vašim mierovým plánom, ktorý sa nazýval Zelenského formula. Súhlasil som s mierovým plánom, ktorý predložili Brazílčania, ktorý predložili Číňania. Želám naozaj tejto krajine mier a želám jej predovšetkým veľmi dobrú európsku perspektívu. Chcem pripomenúť, že členstvo v Európskej únii je spojené s náročným a dlhým procesom, cez ktorý treba prejsť. Ponúkol som pánovi prezidentovi
všetky skúsenosti, ktoré slovenská vláda má k dispozícii, pretože v prístupovom procese sme urobili množstvo fatálnych chýb, ktoré keby sme neboli bývali urobili, tak dnes naše postavenie v Európskej únii by mohlo byť ešte silnejšie, ako je v tomto okamihu. Dobré priateľské susedské vzťahy, dobrý spravodlivý mier, čo najrýchlejšie prímerie a európska perspektíva. To sú 4 veci, ktoré si želáme v našich vzťahoch. Napriek tomu, že na niektoré veci, ako som už povedal, máme rozdielne názory. Vážený pán prezident, ja som v živote prijal všelijaké vážne rozhodnutia a vy prijímate ešte ťažšie rozhodnutia ako ja, pretože vaša krajina je vo vojne. Spomínam si, ako sme stiahli vojakov z Iraku v roku 2007, lebo sme boli presvedčení, že vojna v Iraku začala na základe vymyslených nepravdivých dôkazov. Spomínam si, ako sme vetovali povinné kvóty pre nelegálnych migrantov. A preto sme presvedčení, že my nemôžeme zísť a nezídeme na Slovensku z cesty slovenskej suverénnej zahraničnej politiky, ktorá je orientovaná na všetky 4 svetové strany. Z tejto cesty nezídeme. A nezídeme ani z cesty, že budeme hovoriť hrdo a statočne naše suverénne názory. Sme presvedčení, že každý má právo na ochranu svojich vlastných národných záujmov. Vy máte právo chrániť vlastné národné záujmy, my máme právo chrániť vlastné národné záujmy. A musíme sa pri tomto rešpektovať. Viem, že je to téza, ktorá je nie vždy dobre prijímaná, ale nie je možné ochraňovať vlastné národné záujmy tým, že poškodzujeme národné záujmy niekoho iného. Ďakujem, pán prezident, za veľmi rozsiahlu diskusiu na tému energetiky, kde máme pomerne odlišné názory. Fakt je ale ten, že potenciál energetickej spolupráce medzi Slovenskom a Ukrajinou je obrovský. A my sme už začali. Začali sme v 1., 2. a 3. rokovaní spoločnom vlád Ukrajiny a Slovenska, kde sme napríklad hovorili o rozširovaní kapacít energetického prepojenia medzi Mukačevom, Veľkými Kapušami a ďalšie dobré projekty, ktoré sú na ceste. Myslím si, že ministri hospodárstva, ekonomiky, ktorí boli dnes prítomní na stretnutí, majú pred sebou obrovské množstvo práce. A ja sa teším, že aj na najbližšom rokovaní vlády táto agenda bude predmetom nášho spoločného skúmania. Vážený pán prezident, za veľmi dôležité považujem, že sme sa dohodli na tom, že zostávame v kontakte. Trošku to odľahčím, je všeobecne známe, že nemá mobilný telefón, ale to neznamená, že nemôžeme zostať v kontakte, pretože ak sa vyskytne akékoľvek stanovisko, čokoľvek nás bude navzájom vyrušovať, navrhujem okamžitý kontakt, či už na úrovni prezident, predseda vlády, alebo na úrovni predseda vlády a predsednička vlády Ukrajiny a poďme si tieto veci vysvetľovať. Aj keď, opakujem, je stále veľmi veľa rozdielnych názorov na mnohé otázky medzinárodného charakteru. Vážený pán prezident, budem považovať za výborný znak ďalšieho pokroku v slovensko-ukrajinských a ukrajinsko-slovenských vzťahoch, ak sa nám podarí čo najrýchlejšie zorganizovať 4. zasadnutie, spoločné zasadnutie vlád Slovenskej republiky a Ukrajiny. Náš návrh je na 20. októbra na území Slovenskej republiky. Náš tým už pripravuje agendu, ktorá by mohla byť predmetom. Vám ďakujem aj za praktické podklady alebo návrhy, ktoré ste dali napríklad v súvislosti s letiskom v Užhorode. To považujem za mimoriadne praktickú vec, ktorú môžeme v krátkom čase vyriešiť. A verím, že krok za krokom, napriek odlišným názorom, ktoré máme, napriek niekedy výčitkám, ktoré si k sebe smerujeme, vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou sú odsúdené na lepší a kvalitnejší charakter. Ešte raz, pán prezident, ďakujem za túto výnimočnú možnosť, pretože prvýkrát sme takto hovorili. Pravdepodobne sme mali možnosť iba raz alebo dvakrát podať ruku v Bruseli na zasadnutí Európskej rady. Ale nebol priestor sa osobne stretnúť a veci postupne posúvať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Шановні журналісти, час для ваших запитань. Vážení žurnalisti, čas na otázky. Televízny kanál Inter. Dobrý deň, Ina Kolomiec, televízia Inter, ukrajinská televízia. Pán Fico, aké posolstvo ste priniesli z Číny?
to, čo je už známe verejne. Mali ste stretnutie s Putinom a on vám navrhol energetickú blokádu Ukrajiny. Aká je vaša reakcia na toto? A to je otázka na oboch rečníkov. A či ste dnes diskutovali o téme energetiky počas dnešného stretnutia s ohľadom na túto tému? A či sa podarilo nájsť cestu spolupráce Slovenska a Ukrajiny na základe výsledku vášho dnešného rokovania? A či bude Slovensko spĺňať požiadavky prezidenta Trumpa, ktoré uverejnil včera počas telefónneho hovoru s európskymi lídrami. Prestať platiť Rusku peniaze za energetické zdroje. Ďakujem. Ďakujem za vaše otázky, pani redaktorka. Opäť prosím, aby ste rešpektovali naše suverénne pohľady na témy, ktoré ste teraz otvorila pred veľkým množstvom médií. Začnem tým najpodstatnejším. Úlohou mojej návštevy v Pekingu nebolo len sa bilaterálne stretnúť s ruským prezidentom. Mojou úlohou bolo zúčastniť sa na oslavách 80. výročia konca druhej svetovej vojny a víťazstvo nad fašizmom. Tu treba poďakovať aj vám, Ukrajincom, pretože ste boli súčasťou národov bývalého Sovietskeho zväzu, ktorí spoločne s Čínou zaplatili najviac za druhú svetovú vojnu. V Číne to bolo 36 miliónov obetí druhej svetovej vojny a japonskej agresie od roku 1931 do roku 1945. To bol hlavný dôvod, prečo som išiel, pretože uctievam si obete druhej svetovej vojny a boja proti fašizmu všade, kde sa dá. Bol som v Normandii, bol som na Arlingtonskom cintoríne, áno, bol som aj v Moskve a bol som teraz aj v Pekingu. Pri takejto príležitosti, keď sa stretnú lídri z celého sveta, je obrovská chyba sa nestretnúť a nerozprávať. Ja som absolvoval stretnutie približne s 12 alebo 13 prezidentmi, s niektorými formálne, oficiálne, s niektorými neformálne. Oficiálne som sa stretol s čínskym prezidentom, pánom Xi Jinpingom, stretol som sa s vietnamským prezidentom oficiálne, s srbským prezidentom a s ruským prezidentom pánom Putinom. V prípade prezidenta pána Putina sme sa sústredili na bilaterálnu spoluprácu. Áno, v tomto opäť môžeme mať rozdielny názor, ale my si myslíme, že vojna skončí a veríme všetci, že veľmi rýchlo. Že sa budú štandardizovať vzťahy s Ruskou federáciou. A my jednoducho dopredu hovoríme, aké sú možnosti, kde opäť začneme sa baviť, o akých úlohách, čo budeme spoločne robiť. A informácia, ktorú ste získali, že sa má hovoriť o nejakej energetickej blokáde Ukrajiny, je nepravdivá. Toto vôbec nebolo predmetom rokovania s prezidentom Putinom. Predovšetkým sme sa sústredili na otázky bilaterálnej spolupráce medzi Slovenskom a Ruskou federáciou. My navrhujeme zasadnutie zmiešanej komisie, ktorá sa bežne stretáva k týmto témam. Pokiaľ ide o ďalšie otázky, ktoré ste nastolili. Naznačil som veľmi jasne v mojom úvodnom slove, že na niektoré témy, pokiaľ ide o energie, nepôjdem teraz do detailov, to je už úloha pre ministrov ekonomiky a energetiky, máme diametrálne odlišné názory. Máme. Taký je život. A povedal som, rešpektujem postoje pána prezidenta, očakávam rešpektovanie našich názorov. Nepôjdem preto do detailov a nebudem ani hodnotiť včerajšie vyhlásenie, ktoré som počul od amerického prezidenta pána Trumpa. Pretože vidím ho v kontexte veľmi takom zaujímavom, že na jednej strane prichádza množstvo LNG zo Spojených štátov do Európy, na druhej strane stále veľké množstvo európskych krajín odoberá ruské LNG. Čiže tá pravda je niekde v strede. Preto toto je úloha pre nás, pre všetkých, aby sme našli taký systém, ktorý bude zabezpečovať každej krajine bezpečné, kvalitné dodávky energií za primerané ceny a že krajiny si navzájom nebudú prijímať opatrenia, ktoré poškodzujú iné krajiny. Preto my sme si včera pána prezidenta Trumpa vypočuli, zaraďujeme tento silný výrok do arzenálu rôznych vyjadrení, ktoré boli urobené v poslednom období a je na ministroch. Ja verím, že budú ministri aj po dnešnom rokovaní veľmi intenzívne spolupracovať. Ako sa postavíme k tým obrovským energetickým výzvam, ktoré tu v danom okamihu máme. Ja plne sa
Úplne súhlasím s pánom premiérom, že musíme rešpektovať názory navzájom, hoci sa môžu odlišovať. Prehliadka, na ktorej sú balistické rakety, demonstruje nie minulosť, ale bohužiaľ podľa mňa možno budúcnosť. To je taký môj osobný názor. My a Ukrajina sme prišli o milióny ľudí počas fašistickej okupácie. A je pochopiteľné, že Ukrajina si prešla celú túto púť okupácie. Ukrajina si prešla aj púť boja. Naši dedovia, pradedovia, všetci bojovali proti fašizmu. Aj keď bola úplná okupácia, všetci vedeli, že fašizmus je zlo a bude prekonané. Samozrejme dnes bojujeme s takým zlom, ktoré tiež bolo prítomné na prehliadke v Číne a bohužiaľ podľa mňa. A bojujeme s dnešnou pozíciou Ruska, pozíciou okupácie. Bezpodmienečne. Aj toto zlo bude porazené. Bohužiaľ, že to prináša veľmi vysokú cenu. Sú to životy ľudí. A platíme túto cenu my. Nie celá Európa. A neželám im Európu. Platia túto najvyššiu cenu Ukrajinci. A čo sa týka energetickej blokády, mimochodom, dokonca ani, neviem, toto počujem od vás, že bol takýto signál z médií od Putina. A mimochodom, keď sa na to pozrieme logicky, ak niekto chce ukončiť vojnu, tak asi nebude žiadať od partnerov alebo od susedov Ukrajiny robiť energetickú blokádu. O čom to hovorí? Hovorí to o tom, že on chce útočiť na našu energetiku a chápe, že ju bránime, ako to vieme, a keď máme deficit, tak v súlade s pravidlami Európskej únie, tak importujeme. Sú to núdzové dodávky a my ich dostávame. A on chápe, že ak sa zablokuje tento proces, čo je podľa mňa nemožné, ak teda pracujeme v súlade so zákonom, hoci aj zákonom Ruska, ale napriek tomu je to nemožné urobiť. Poprvé, my sa bránime. Máme systém protivzdušnej obrany a on stále chce robiť takéto blokády. A máme právo na tento import a sme vďační krajinám vrátane Slovenska, vďaka ktorým dostávame takéto dodávky počas deficitu. Ale najhoršie v tomto, podľa mňa, je to, že otvárajú takúto otázku. A zdá sa mi, že v tomto je problém, že my bezpodmienečne málo tlačíme na Rusko, aby začali rozmýšľať o ukončení vojny. Tlak môže byť jedine spoločný od všetkých európskych partnerov so Spojenými štátmi. A to, čo ste povedali o prezidentovi Trumpovi, ktorý počas telefonátu sa podelil, a aj tiež premiér Slovenska, áno, absolútne priamo. Prezident Trump hovorí o tom, že Rusko musí zastaviť dodávky. Európa musí zastaviť príjmať energetické zdroje od Ruska, ktoré na tom teraz zarába peniaze a vďaka týmto peniazom, práve to hovoril prezident Spojených štátov amerických, vďaka týmto peniazom bojuje s Ukrajinou. Myslím si, že všetci chápeme, kto a čo musí začať robiť v tejto situácii. Ďakujem. Ďakujeme, prosím. A druhá a posledná otázka, Slovenská tlačová agentúra TASR. 4. rád, prosím. Dobrý deň. Ja sa chcem opýtať, či bude teda možné aj v budúcnosti cez Ukrajinu dopravovať na Slovensku ropu a plyn. Či je možnosť odoberať to aj z iných zdrojov ako z Ruska, či sú na to technické a iné riešenia, ako by sa to dalo, či je vlastne aj vôľa, či o tom sa rozprávalo. A teda na našu stranu, či sa uvažuje o takejto energetickej blokácii, alebo je to nejaká vyjednávacia metóda, že by sme to mohli teda urobiť.
Pani redaktorka, opätovne vás poprosím, ďakujem za otázku. Nič také nebolo v rozhovore s prezidentom Putinom. Nerád sa dostávam do situácie, že sa umelo vymyslí nejaká téma a potom sa týždeň rozoberá. Opakujem, nič také nebolo na stretnutí s prezidentom Putinom. Hovorili sme o možnostiach bilaterálnej spolupráce podobne, ako som to robil s vietnamským prezidentom alebo s prezidentom Číny na mimoriadne dôležitých stretnutiach. Ak ste ma dobre počúvali aj v úvodnom slove, aj v prvej odpovedi na otázku, tak som avizoval, že máme na niektoré veci rozdielne názory. A povedal som aj to, že rešpektujeme, ak si krajina chráni národné záujmy, ale súčasne by pritom mala rešpektovať záujmy niekoho iného. My sme preberali s pánom prezidentom otázku útokov na ropnú infraštruktúru na území Ruskej federácie a samozrejme sme preberali aj otázku, že už cez Ukrajinu neprúdi ruský plyn smerom na Slovensko. Viete, že to bolo predmetom veľmi silných politických vyhlásení na obidvoch stranách. A ja si za vyhláseniami, ktoré som hovoril v súvislosti so stratami pre Slovensko a súčasne s vyhláseniami, ktoré hovoria, že vojenské útoky na legitímne ciele podľa všetkého, lebo ide o vojnu, poškodzujú aj Slovenskú republiku. A že mali by sme hľadieť aj na záujmy iných krajín, ktoré sú súčasťou medzinárodnej energetickej siete. Pani redaktorka, môžeme mať hoc-aké vyhlásenia. Môžeme povedať, že ten môže to a ten nemôže tamto. Na Slovensku platí, že mus je veľký pán a nemus je ešte väčší pán. Budeme sa správať veľmi suverénne ako Slovenská republika a aj v spolupráci s ukrajinskými partnermi budeme hľadať riešenia, ktoré budú dobré pre suverénnu slovenskú politiku. Ale nechceme byť súčasťou hier. My nechceme byť súčasťou hier, pokiaľ ide o energetiku, že toto nesmiete, lebo to je politicky také. A toto musíte, lebo to je politicky také. Tieto hry my hrať nebudeme. Budeme robiť všetky rozhodnutia v energetickej oblasti, ktoré budú dobré pre slovenskú suverénnu politiku. A myslím si, že v tomto našom ponímaní má veľké miesto aj spolupráca Slovenska a Ukrajiny. Ďakujem za vaše zapytania. Ďakujem za túto otázku. Dnes sme sa rozprávali o energetike, ako povedal pán premiér, 20. októbra sa stretnú naši politici z vlád a budú úplne konštruktívne a sme pripravení mať spoločné energetické projekty. Sme pripravení na dodávky ropy a plynu na územie Slovenska a povedal som aj otvorene premiérovi, ak to nebude ruský plyn, ak to nebude ruská ropa, lebo máme vojnu. A to je bodka. A čo sa týka iných projektov, tak sú. A myslím si, že aj alternatívy sú. Poznáme mnoho alternatív, alebo dostatočný počet, možno nie veľa, ale dostatočný počet projektov, a na ktorých sme pripravení pracovať. Ďalej, úprimne, ak by sme nemali takéto ťažkosti spojené s útokmi na našu energetiku, ako viete, sme pripojení na európsku energetickú sieť. Vždy sme mali proficit, máme veľmi rozvinutú sieť aj atomových elektrární. Mali sme vždy nadbytok. Kedykoľvek v roku sme mali nadbytok elektriny. Chceli sme, dokonca počas vojny sme pomáhali Moldavsku. Počas útokov. Áno. Máme veľmi dobrú energetickú sieť. A ak by neboli tieto útoky, tak s týmto by sme ďalej pomáhali ostatným a pracovali by sme. Ak by to bolo potrebné pre Slovensko, tak by sme s nimi spolupracovali aj v tomto smere. A čo sa týka Ukrajiny, Ukrajina reaguje na ruské útoky na našu energetickú infraštruktúru a odpovedať, reagovať bude. Ale my chceme, aby táto vojna skončila. Ale trpieť v tme nebude nikto. Ďakujem. Ďakujem, preskonferencia dobiehla konca. Ďakujem, tlačová konferencia skončila. Thank you so much. Ďakujem.